Zástupcovia súkromnej verejnej akademickej sféry dnes zoficiálnili spoluprácu v rámci vesmírneho klástra. V priestoroch Univerzitného parku Technikom podpísali memorandum o spolupráci, ktorá je ojedinelá nielen v rámci Košíc, ale v rámci celého Slovenska. Vesmírny klaster bude sídliť v Univerzitnom vedeckom parku Technikom, ktorý predstavuje neutrálne prostredie pre prepojenie priemyslu a akadémie a kde sa zároveň sústreďujú mladí startupisti. Ten vesmírny sektor je mimoriadne prierezový. To znamená, že má napojenie aj na množstvo pozemských sektorov, či už je to strojárstvo, či už je to elektrotechnika, či je to IT. Zároveň on výrazne vplýva na oblasti každodenného života. On výrazne vplýva na také oblasti, ako je doprava, ako je ochrana životného prostredia, meteorológia, dokonca bankovníctvo, poisťovníctvo. Takže je tam obrovský potenciál využívať tieto technológie. Nebudú to úplne prvé projekty. Treba povedať, že na východnom Slovensku nie je len potenciál, ale je tu naozaj už aj dostatočne silné know-how, dostatočne silná expertíza v tejto oblasti. Nedá sa povedať, že sa ide budovať niečo na zelenej lúke, skôr by som povedal, že ide sa výrazne podporiť rozvoj niečoho, čo tu už je a niečoho, čo má ešte silný potenciál vzniknúť. Rovnako ako pred niekoľkými rokmi sme stali vlastne ako spoločnosť pri zrode IT sektora na východe Slovenska, ktorý dnes zamestnáva 15 000 ľudí, tak aj dnes stojíme možno na prahu nejakej novej éry východného Slovenska v tom zmysle, že sa začíname zaoberať vesmírom. A vesmír, ako vieme všetci, je nekonečný a tým pádom prináša aj veľmi veľa nekonečných možností na to, aby sme rozšírili vzájomnú spoluprácu medzi verejným sektorom, teda univerzitami a výskumnými organizáciami a súkromným sektorom a vzájomne to nejako prepojili. Spoločnosti, ktoré podpísali memorandum o spolupráci, sa zároveň zhodujú, že vytvorenie vesmírneho ekosystému má za úlohu prilákať, respektíve udržať vedcov či inžinierov v Košickom regióne. Ten východ Slovenska prináša nové a veľmi zaujímavé príležitosti. Na jednej strane, na druhej strane sa tu otvára priestor na to, aby ľudia, ktorí možno majú záujem o výskum, vývoj v oblasti vesmíru, aby vedeli o tom, že aj tu vedia nájsť svoje uplatnenie. Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach vníma členstvo v pripravovanom klástri ako príležitosť, čo potvrdil aj prodekan pre vonkajšie vzťahy prírodovedeckej fakulty Michal Galaj. Tak Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach je veľmi rada, že toto memorandum sa podpisuje s nami a že sme prirodzene boli oslovení, pretože aj doteraz sme riešili v mnohých ohľadoch vesmírny výskum, ale bolo to na našej pôde, možno v našej komunite, ale toto vytvára formálny predpoklad spolupráce medzi inštitúciami na východe, ktoré spoločne určite dokážu jednak sa uchádzať o väčšie granty, väčšie projekty, budú sa vedieť presadiť, čiže to je prvé očakávanie. A potom to druhé, že pomôžeme celkovo regiónu lakaním mozgov, tak to poviem, lebo zatiaľ nám unikajú. Z tých nedávnych aktivít z posledných rokov môžem povedať, že sme sa ako prvá univerzita zapojili do programu kooperujúcich krajín s Európskou vesmírnou agentúrou a získali sme ako jedna z inštitúcií na Slovensku projekt v tej prvej výzve zameraný na výskum využitia vesmírnych dát z observácie Zeme pre modelovanie prehrievania v mestách. To je veľmi praktická vec, každý cíti, že v mestách je teplo, čím ďalej tým viac. A my to nezmeníme, ale vieme sa s tým vysporiadať na základe analýz, ktoré ponúkajú dáta z družíc, ktoré pozorujú Zem. Ústav experimentálnej fyziky Slovenskej akadémie vied teda je veľmi rád, že mohol vstúpiť do takéhoto klastra, pretože okrem úlohám, ktoré sa venuje doteraz, to znamená nejakému základnému výskumu a myslím, že história kozmického výskumu je na našom ústave veľmi dlhá a veľmi dobrá. Tak domnievam sa, že práve, ako som už spomenula, synergia takýchto inštitúcií môže viesť len k tomu, že ten výskum bude oveľa lepší, produktívnejší, že bude mať väčší záber a nesústredíme sa, dajme tomu, len na oblasti, ktorej my sa zapodievame doteraz. Tie očakávania sú niečo, čo nám predstavuje priestor pre spoluprácu. Vytvára nám možnosti vzájomného prepojenia inštitúcií a partnerov, ktorí toto memorandum podpísali. Z pohľadu Technickej univerzity umožní zapojiť nielen výskumníkov a zamestnancom, ale aj študentov, ktorí sa téme výskumu vesmíru vedia venovať počas svojho štúdia, či už na konkrétnych študijných programoch, ale aj v rámci pracovania záverečných prác a ich ďalšieho odborného rastu. Je to lákavá téma nielen pre výskumníkov, ten vesmír predsa predstavuje široký priestor a dovolím si tvrdiť neprebádané možnosti,
A práve tieto možnosti, možno to také tajomno, vie pritiahnuť mladých ľudí a zvýšiť ich záujem o štúdium, ale aj to skúmanie problematiky vesmíru. Čiže myslím si, že áno, už tá platforma prepojenia akademického sektora a výskumného sektora spolu s komerčným sektorom vytvára základ práve na to, aby túto spolupráca a kooperácia fungovala.